Čo to rozvalujete? Lášku. Takúto. Taká kultovná... Aj Coca-Cola, aj Pepsi-Cola v tej dome boli také... Neumýl som mi, lebo to mám z povale, lebo... Akože... Mám jednu zbierku, toto mám navyše. Čistý socializmus. Vrchnačíko. Originál vrchnačík dokonca. Dokonca. Boli aj také staršie logo, potom tu je novšie. Uh-huh. Mám ešte aj novšie logo. Ale toto možno, že... sa mám kde hodiť. Je také obyčajné nealko. No ale všetci si ho pamätáme, aspoň teda tie no, no, toto je moje také ročníky. To bežné, toho každý pozná. A toto som vám donesol tak... Lukášku. Vašej zbierky. Vrchnačikov. To je teda... To sú rôzne nápoje, aj razené, aj vlastne... Mhm. Zo všetkých možných, aj od olej, aj z minerálok. No, vy sa teda zaoberáte zberaním týchto ľudovo povedané babarničiek. Mm-hmm. Koľko ich máte teda vo svojej zbierke? No, teraz mám 88 tisíc aktuálne a zo všetkých nápojov z celého sveta. A stále pribúdajú, takže je čo zbierať aj... No a toto teda ste priniesol do múzea totality ako spomienku na socializmus, áno? Áno, toto som vám priniesol, lebo ako ste ma požiadali, tak rád prispiem na takúto vec. Ma to zaujalo, lebo tiež mám podobné záľuby, aj nielen zberateľské, ale aj také bližšie k tej dobe. A toto napríklad vidíte. Taký prierez tými nápojmi. Tu je vina a nejaká ovocná limonáda. Aj nejaké razené vrchnaky vtedy boli väčšinou rôzneho, taký 60 až 80 roky. A tu je jeden zo Sovietského zväzu. Tu som vám donesol takú raritku. To je hliníkový. To tam mali takéto. Sú rôzne, väčšinou razené, mám aj nejaké tlačené. Ja neviem, či to je zo Sovietského zväzu tie tlačené, lebo už ako z Ruska. Ale... No, ja si spomínam, že za socializmu boli hlavne takéto, tieto ktoré boli len razené, že oni neboli potlačené. Asi teda chýbali technológie v tej dobe, no, alebo by práve, to bolo bývalo možno drahé. Takže ono tie tlačené boli len asi pomenej a väčšinou boli na takých luxusnejších pivách, presne. Oných, ale v podstate aj v prvej republike už boli aj farebné, len maličko. Uh-huh. Ja mám zbierky aj napríklad z pivovaru Biča, mám nejakých z 30. rokoch aj farebný vrchnák, aj razené, ale určite ich bolo viac, len to už sa ťažko zháňajú. Ešte viem asi o dvoch, troch z takých 30. rokoch. No potom, hlavne z tých 60. to už bolo také bežné. No, pokiaľ by doma ľudia našli niekde na povale, v pivnici alebo podobne, kde nájdú na vás kontakt a kde môžu vidieť vašu zbierku a kde môžu poslať tieto cenné veci? Tak ja mám na Bazoši inzeráty, tam sa mi väčšinou ľudia ozývajú. Tam... Ale máte aj svoj web. Áno, mám web. Mám web, ktorý má uzavery.sk je adresa a na tejto stránke prezentujem hlavne slovenské a české vrchnáky a niečo na výmenu a niečo o mne, ako jak som sa k tomu dostal, aj takú fotogalériu tam mám, aby aj hlavne je to pre zberateľov určené, aby teda som sa takto, som mal takú túžbu aj cez koronu, jak bol čas
tak konečne som si takú poriadnu stránku, ako sám som si ju dokonca vytvoril. Takže není to ako úplne tip-top graficky, ale v princípe ide o to, že tam mám hlavne kvalitné fotky tých vrchnákov a myslím, že výbornú zbierku, lepšiu nenájdete, aspoň zo Slovenska. A teda aj mám pozitívne ohlasy zberateľov. A čo sa týka tam hlavne, tam mám to, čo mám na výmenu, takže hlavne pre zberateľov, aby vedeli, aby si mohli hneď pozrieť, že toto nemám, to tak mi napíšu. Uh-huh. Tak si... A niečo ponúknu zase na výmenu. Áno, áno. A stáva sa, že takto sa podarí aj získať niečo, čo ešte nemáte v zbierke? Však vymeniam si len tie, čo nemám ešte. Ale áno, aj keď... Ale pri 88 tisícoch kusov? No je to ťažšie, čím ďalej tým viac, ale dá sa, lebo ako zo Slovenska mám skoro všetko, to už málo kedy. Napríklad z Česka ešte toho veľmi veľa, čo nemám. To je taká pivná veľmoc, tam ako to, tam ešte sa nechytám na tých najlepších. Ale potom, čo sa týka celosvetovo, lebo veď ako vrchnák má už vyše 100 rokov, a to bol vynajdený v 1886, tuším, v USA. A v podstate už tak okolo 1900 už boli aj tlačené. A vznikli vlastne tie fabrikárne. Najprv bola jedna, tá, čo vynašiel ten vynálezca, a potom mu skončil patent a potom sa to rozšírilo a po celom svete začali tieto fabriky. Takže už vyše 100 rokov sú, takže je čo zbierať, hlavne tie staršie, a keď ja som začal až trochu neskôr, až v 2007, takže ono, to už ťažko sa dostanúť k takým starším, čo majú tí, čo začínali, ešte nejak som ja nebol na svete, tak oni určite majú aj staršie, aj teda potom je taký kolobek, že oni to potom na dôchodku predávajú, alebo že to posúvajú tým mladším. Čiže aj tak som sa dostal k pár takým vzácnejším. Zbiera to inak aj dosť ľudí, na Slovensku asi 10 iba. No ale čo sa týka, ja chodím aj na stretnutia zahraničné, napríklad v Nemecku, vo Varšave, aj vo Florencii, aj tam som už bol dokonca iba čisto na vrchnáky je stretnutie, kde je asi 100 ľudí a tam si vymieňame. Keď som bol v tej Florencii, tam sa tak potešili tí Taliani, že prišiel nejaký mladý Slovák a že má dobré slovenské vrchnáky, aj také československé. A tí Taliani, však tí majú asi najviac v Európe majú vrchnákov, tam je ako obrovské množstvo. Však to som mal asi stovky talianských nových, keď som tam bol. No tak to chodím aj do Nemecka, tam je taká najväčšia burza celoeurópska, niekedy tam prídu aj ja, zberatelia zo Zamoria. A to bývalo tak, že 2 dni v kuse od rána do večera si meníme a tam štrngajú tie vrchnáky, to keď tam prídete do tej haly, to je taký kultúrny dom a tam sa proste štrnga od rána do večera už úplne, že... No má to svoje čaro. No tam sa stretávajú viac menej tí najlepší z najlepších, tam sú ako zberateľ, ktorý má aj vyše 100 tisíc, aj 200. Je teda, potom sú tam taký, je ako jeden je taký najlepší, čo máme takú štatistiku, máme takú databázu na stránke, kde sú zberateľi a ich asi 2 tisíc a ten najlepší má 307 tisíc. To je taký Nemec, čo začal v 50. rokoch zbierať. A... Je to už vychytal. No, neviem, či sme sa stretli osobne, ale potom určite som sa osobne stretol s druhým najlepším. To je taký Talian, on má nejakých 280 tisíc v súčasnosti. No a... Tak ale je to úctyhodné, že z malého Slovenska v podstate patríte medzi takú tú svetovú špičku. No, som tak... tej prvej 30-ke, aj keď tam nie sú úplne všetci zberatelia, ale potom... Ale áno, ja som ako rád, že
Napríklad Slovensko je malá krajina, je tam vrchnáky, ktoré nie sú až tak celosvetovo známe, ani tie pivovary. Čiže je to výhoda, že keď niečo donesiem, tak sa potešia, lebo pretože si Slovak a máš ako také iné vrchnáky, ako Nemecko, Polsko, tých je toľko, že to už ako, alebo USA. Ale v tomto som rád, že som není Poliak alebo takto, lebo jednak je tu málo zberateľov relatívne. A nie, že by bolo veľa vrchnákov, ale ani nie málo. Tak. No v každom prípade už sme sa my spojili telefonicky pred touto návštevou vašou u nás v Múzeu Totality. Sa dohodli teda, že sa zastavíme aj u vás a pozrieme tú vašu zbierku aj takto s kamerou. No, áno, ja tam mám tiež trochu nevytriedených pár tisíc vrchnákov, ale môžete sa zastaviť nejak, keď si tu nejako upracujem. Ako zatiaľ nebol u mňa nikto, ako keď sú tie stretnutia, tak občas som niečo povedal do kamery, akože tam sú aj na Markíze bola reportáž, lebo napríklad v Martine je také najväčšie stretnutie, kde sú pivné suveníry, tam sú rôzne fľaše, od pivníky, etikety a poháre a to sa nieko dosť už známe. Aj tam ten Porter Club tam robí, takže tam skoro pravidelne chodí nejaká televízia, ale potom už tuto u mňa ešte nebolo, lebo ja som mal také, že chcem mať 100 tisíc vrchnákov a potom sa zapíšem do Slovenskej knihy rekordov. To ma Tak tak. myslím si, že už dneska ste v nej zapísaní, keď nie fyzicky, ale ako nie je od vás nikto, kto by mal viacej, predpokladám, na Slovensku. No, mám z piva samotného, je jeden zberateľ, ktorý mal donedávna viac jak ja, ale si myslím, že tento rok už som ho predbehol. Ale ja si iba potom až ku koncu roku si počítam zvlášť pivné, lebo ja to potom sa zúčastňujem prehľadov pivných suvenírov, kde vyplňam len počet pivných vrchnákov a to si musím spočítať. Ale mám to všetko nafotené, takže podľa fotiek si to fotím a spočítavam potom, lebo inak by sa to nedalo asi tak ľahko. No Takže. výborné, tak ďakujeme teda za váš vklad socialistických Ja vrchnáčikov. ďakujem. No, čiže už aj takéto perličky zo socializmu budú môcť návštevníci nášho múzea vidieť. No, ďakujeme. Áno. To aj keď ku mne príde hoci nejaký starší človek, tak mu ukážem, že čo, ako hlavne vína už si asi každý pamätá. Tak. A potom som. A tento bažant je veľmi vzácny, teda bežný. A potom je taká retro edícia 73, to asi poznáte to. Ako v Asi áno. súčasnosti